Podľa terapeutov existuje niekoľko zásadných otázok, ktoré by si mal každý pár vedieť zodpovedať už na začiatku svojho vzťahu. Čo vás môže ochrániť pred zlomeným srdcom a nepríjemnými rozchodmi? Tak tu sú niektoré z tých otázok. Ako často vás chce partner alebo partnerka vidieť či písať si s vami? Vyhýba sa konfliktom? Aký má postoj k verejnému prejavu náklonnosti? Kde sa radí v politickom spektre? Sú jeho zlozvyky tolerovateľné? Čo váš partner alebo partnerka vo vzťahu vyslovene neznáša? A ďalšie otázky, ale na toto si treba dopredu teda vraj dať odpovede. Jedna moja kamarátka ešte v mladosti, a ja som bola mladá, si hľadala taký vážny vzťah, aby to mala už na celý život. A páčil sa jeden taký vysoký, čierny mládenec, dokonca aj ona sa jemu páčila. Jedine, čo mu vadilo, čo jej vadilo na ňom, že bol mlčanlivý, neprehovoril, na rande boli a nepovedal jej kompliment. A ona sa napríklad vypytovala na jeho rodinu a o tom nepovedal vôbec nič. A raz sa opil a povedal, že moja mama je jedna hysterická fúria. Ja neviem, ako to s ňou ten môj otec môže vydržať. A tá kamarátka mi potom povedala, to bol ten pravý. To som hneď vedela. Len musím dať pozor, aby neprestal piť. Je veľmi dôležité pri týchto otázkach a odpovediach si dávať pozor, zvážiť každé slovo. Niekedy malé pošmyknutie stačí a má to iný význam. Sa bavili takto dvaja kamaráti, som si spomenul taký detský vtip. A jeden hovorí, no vieš, sedím s jednou veľmi peknou babou a chcel som jej povedať, že máš veľmi pekné kecky. A povedal som jej, máš veľmi pekné cecky, no a úplne som to pokazil. A druhý hovorí, no mne sa tiež stalo niečo podobné, vieš, sedím doma, manželka bola na tom kuchynskom pulte, pripravovala kávu a ja hovorím, miláčik, mohla by si mi podať cukor, som chcel povedať a povedal som jej, ty svinia jedna hnusná, d***bala si mi celý život. To je krásny chod, toto. Ja si myslím na druhej strane, že tu je niekoľko otázok spomenutých, ale podľa mňa najdôležitejšia otázka je, či sa vôbec ľúbia. Hej? Lebo na začiatku vzťahu každý čaká, že kto to povie prvý. Že kto povie prvý, ľúbim ťa. Že povie, Tomáš, ja ťa ľúbim. Hej? A on povie, aj mne je s tebou celkom fajn. Ale po rokoch Tomáš povie, mne je s tebou stále fajn. Hej? A ona povie, a ja ťa furt ľúbim. Hej? Lebo ak ste si všimli, tak láska medzi dvoma ľuďmi je jediná láska v prírode, ktorá časom klesá. Nikde inde to tak nefunguje. Iba medzi dvoma vo vzťahu. To je jediná láska, ktorá vie pod ľudskom, ktorá ani jedna, napríklad máš dieťa, to budeš milovať stále rovnako. Aha. Celý život. Aha. Máš psíka, aj to budeš milovať celý život úplne rovnako. Ani som nikdy v živote nepočul o nejakom 6-ročnom chlapcovi, ktorý povedal, že mňa už nebaví moja babka. Ja by som chcel stretávať iné babky. Mišo, toto je hlboká myšlienka, ale taká mrazivá. To je pravda. Preto treba udržiavať a dávať pozor. Áno, a hovoriť si, že sa ľúbime. Vidíš? Ale nie je tak ako ty. Ľúbim tá, ja tá ľúbim. No. Nie je tak. No. On je to veľmi ťažké vždy na začiatku akože trafiť tú... Pravú. Aj to, ale že trafiť tú správnu otázku, lebo človek niekedy sa opýta niečo zlé, nevhodne. Napríklad, hej, tu je, že všetky tie otázky a čo to, a posledná, že či vaša partnerka vo vzťahu vyslovene neznaša, no moja napríklad, keď sa pýtam takéto otázky, hej, a zrazu som na tom zle, ale čo je hrozné, že ja väčšinou vidím tých mladých, že vlastne oni aj tak nevedia, čo chcú. Ja som videl, dvaja mladí si volajú, že si to určite zažili a večera už. A teraz, no tak zlož ty prvý. Nie, ty zlož prvá. Nie, prosím ťa, ty zlož prvý. A potom ty urobíš, že zloží a zlož, zvoní naspäť. Ty si zložil. A hovorím, no, však si podala, aby som zložil. Tak, no ale to si nemala zložiť, tak si vravela, že mám zložiť prvý. No ale ty nesmieš robiť to, čo ti ja hovorím. Aha, hej. A už je, vidíš? Tá veta, nesmieš robiť, čo ti ja hovorím. Skúste to po 10 rokoch pripomenúť svojej žene.
Ale to je pravda, že... Není to vôbec pravda, že odchádza tá láska po rokoch. Ja som vydatá vyše 60 rokov. Láska ostáva, ľudia odchádzajú. A môžem povedať, že môj muž mi vyznáva lásku tak, že mi povie, ty si bola taká pekná, keď si bola mladá. Inšpirovalo predsa len aj to, čo hovoril Michal a Julinka teraz, že tú lásku treba ju udržiavať. Lásku k svojej manželke. Aj k manželkám svojich priateľov. Pretože ono, tá láska je skutočne musí byť čistá. No, jeden francúzsky filozof povedal, že je nemorálne zvádzať manželky svojich priateľov, ale povedzte mi, ako sa mám dostať k manželkám svojich nepriateľov. Ja to tak sa pokúsim uzavrieť. Ja s tým súhlasím, že naozaj treba sa pred vstupom do toho manželstva trošku orientovať, hej. Pýtať sa a získavať tie odpovede, aby sa potom nestalo, hej, že ako tomu chlapíkovi, čo po 30-ročnom manželstve vyplňoval nejaký dotazník a, v kolónke rodinný stav napísal bezvýchodiskový. Čiže radšej sa treba popýtať, hej, aby to takto neskončilo. Ale aby sme zase neskončili tak beznádejne. Ja som mala starého otca po mame, ktorý bol teda veľmi, veľmi vtipný človek. A ten vždy, keď ma chcel povzbudiť, tak povedal, keď nevieš plávať, nemusíš sa hneď utopiť. Stačí trošku vydržať. To ma veľmi vždy povzbudilo, že niekedy stačí trošku vydržať. Vy ste vydržali, dúfam, milí priatelia, pri dnešnej sedmičke až do konca. My sa z toho tešíme a tešíme sa aj na stretnutie s vami opäť o týždeň. Dovtedy sa majte fajn.